Dobrý deň. V dnešnom dieli sa budeme zaoberať jednoduchým nástrojom na kreslenie, a to programom Skicár, ktoré nájdeme priamo v hlavnej ponuke operačného systému Windows. Takže keď klikneme na tlačítko Štart, programy, príslušenstvo, nachádzame tu program Skicár alebo v anglickej verzii Paint. Po spustení tohto programu sa nám otvorí okno, v ktorom máme na ľavej strane panel s nástrojmi, dolu máme panel farieb a hore samozrejme štandardne pod titulkovým pásom je hlavná ponuka programu, v ktorej nájdeme možnosti pre súbor, otváranie, ukladanie, úpravy súboru, náhľad alebo zobrazenie, kde musíme mať zaškrtnuté všetky tri panely s nástrojmi, aby sme teda tú ponuku videli tak, ako si ju predstavujeme. Ďakujem. Ťuk. Koniec.